Mladý remeselník Peter Weiss od svojich 12 rokov prikladá ruky k drevu. Pretvára ho na krásne a funkčné umelecké diela. Jeho tvorba nesie prvky tradičná, ale aj moderné prvky v spojení dreva a epoxidovej živice. Jeho všestrannosť sa prejavuje v širokom spektre výrobkov, od lopárov, podnosov, bytových dekorácií až po nábytok. Každý kúsok nesie pečať jeho remeselnej zručnosti. Kombináciou tradičných a moderných prvkov tvorí diela prinášajúce do života teplo a eleganciu prírodných materiálov. Jeho výrobky sú oku lahodiace aj praktické, čím spája funkčnosť s umením. Každý kúsok tvorí s láskou k detailom a oddanosťou k remeslu.